Uplynulý týždeň sa viac ako 500 slovenských i zahraničných študentov stretlo v Ružomberku na 17. ročníku podujatia s názvom Akadem. Náš spravodajský tím pre vás túto akciu nasnímal. Poslaním stretnutia, ktoré zorganizovala Katolícka univerzita v Ružomberku, je vytvorenie spoločenstva mladých ľudí. Zároveň ide o budovanie medziuniverzitných vzťahov prostredníctvom workshopov, prednášok a hudobného programu. Je to také zvláštne, že každý si vieme aj potýkať, vieme si aj porozprávať. Vôbec človek nevie ani skadiaľ je a toto je také obnovenie novej cirkvi. Téma tohto ročného akadému nadväzuje na hlavnú myšlienku celosvetového stretnutia mládeže v Sydney. Keď zostupí na vás Svätý Duch, dostanete silu a budete mi svedkami. Budí tú radosť a túžbu po týchto veciach, najmä po nebeskom Otcovi, po Ježišovi Kristovi následovať ho. A myslím, že preto je veľmi vhodné v tomto čase mať túto tému o Duchu Svetom, lebo to je základ. Ku tomuto vlastne potrebujeme smerovať. Naozaj cítim aj takéto prežívanie toho Ducha Svätého, ktorý je v nás všetkých a ktorého by sme mali viac menej sa mu tak otvárať a ktorý bude prostredníctvom nás aj konať. A bude tam, kde nám budú dochádzať sily. Hlavným hudobným ťahákom boli koncertné vystúpenia skupín Komajota a Timothy. Celý akadém sa niesol v znamení radosti. Hovorí sa, že kto je radostný a vďačný, toho Pán požehná. Takže prajem všetkým, aby tiež boli radostní a vďační, aby ich Pán v živote požehnával. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.